Sľúbil som tvojmu ockovi, že ti to nepoviem. Prosím. Je to portrét takej milej, krásnej pani, ktorá možno bude našou novou kráľovnou a tvojou novou mamou. Ja nechcem novú mamu. Vaše veličenstvo, princezna zmizla. Stráže! Prehľadajte zámok. Telo veľmi rýchlo slabne. Bojím sa, aby neumřel. Máme přece léčivou hodu. Vyléčí každou nemoc a zhojí každou ránu. Je určena každému, kdo ji opravdu potřebuje. Tajemství, jak si ji získal, nikdy nikomu neprozradíš. Ďakujem, pán král! Dnes je to presne 10 rokov, čo sa v studni objavila liečivá voda a pomohla zachrániť moju drahú dceru, princeznu Hanku. Liečivá voda je poklad. Keby sme ju predsa len začali predávať. Nepotrebujeme peniaze, Filip. Rád ťa zase vidím. My sa známe. Ako malú som ťa vylovil z rieky. Mám plán. Juraj! Tatínku, potrebuje léčivou vodu. Člověk, který by sem jednou vstoupil, by to už musel zůstat na věky. Kde to jsem? Jsi v bezpečí, Hanku.